Čiže keď sa pozrieme na vnútorné prostredie nášho tela, ktoré je v neustálom pohybe, rôzne kombinácie tých 5 elementov vytvárajú také 3 základné energetické prúdy energie a to sú práve tie dóši. Hej? Váta, pita a kafa. A tieto dóši cez svoje vlastnosti regulujú všetky funkcie nášho tela. Všetky psychosomatické funkcie nášho tela. Keď tieto dóši sú v rovnováhe, či už ide o ich kvalitu alebo kvantitu, tak sa cítime zdraví, sme v rovnováhe, máme silnú imunitu, silnú obranyschopnosť organizmu. Avšak, keď sú oslabené alebo sú zvýšené, tak časom tieto dóši začnú napádať tkanivá, to fyzické v našom tele a vedie to k vzniku ochorenia.